Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovský, alebo ak chceš, tak Vilko. Čekni si môj futbalový Instagram, na ktorom nájdeš rôzne aktuality, názory a zaujímavé futbalové štatistiky. V dnešnom videu si ukážeme nielen 10 najlepších strelcov futbalovej histórie, no bude toho trošku viac. Postupne si povieme, odkiaľ tieto štatistiky berieme a či reálne uvažujeme všetkých futbalistov hrajúcich futbal. Ukážeme si spomínaných 10 najlepších strelcov histórie aby to nebol len krátky rebríček desiatich mien, o každom futbalistovi si povieme zo pár informácií. Porozprávame si taktiež niečo o stále aktívnych futbalistoch, nachádzajúcich sa v tomto rebríčku. Nemyslím si, že budete veľmi prekvapení, o koho pôjde. No a na záver si odhalím meno najlepšieho strelca histórie futbalu, ktorým je Čech. všetky štatistiky budú vychádzať z archívov organizácie rekordov a futbolových štatistík, ktorá zbiera dáta už takmer čtvrt storočie. Pri všetkých legendárnych strelcoch nám bude stačiť, že väčšina štatistik bola updatenutá v roku 2016. Pri súčasných hráčoch, ktorí ukupujú miesta v tomto rebríčku, si samozrejme pomôžeme aktuálnymi zdrojmi. Aby sme boli úplne korektní, náš futbalový zdroj pracuje s hráčmi, ktorí väčšinu kariéry hrali na najvyššej úrovni. Ako sa uvádza, v tabulke najlepších strelcov nenájdeme hráčov, ako bol napríklad Erwin Helmchen, ktorý hral v roku 1920 až 40 a strelil vyše 800 gólov. Dôvod je ten, že ich strelil v tzv. Bezriksligue, čo je označenie pre regionálnu nemeckú súťaž a najvyššie spomínaný Helmchen nikdy nenastúpil ani za národný tým. V tabuľke nenájdeme ani Abeho Lenstru, ktorý strelil 636 ligových gólov, no v čase, kedy bola holandská liga rozdelená do šiestich regionálnych súťaží. Toľko z úvodu pre lepšie pochopenie tohto rebríčku. Takže áno, je dosť možné, že v istých súťažiach, na istých kontinentoch sú hráči, ktorí strelili aj viac golov ako hráči v tomto rebríčku. Tí však hrávali najvyššiu futbalovú ligu, čiže ak by sme žili v ich dobe, obdivovali by sme práve ich výkony. Aj keď som spomínal 10 najlepších strelcov, začneme 9. priečkou, keďže práve tu okupujú dvaja futbalisti. 9. miesto 9. miesto v rebríčku najlepších strelcov histórie okupuje Túlio Maravilla, často nazývaný len Túlio. Ide o brazilského útočníka, ktorý vo svojej kariére vystrelal množstvo, ale fakt, že množstvo futbalových klubov, medzi najznámejšie patrí Corinthians, Fluminense, Botafogo alebo Vitoria. Aby som vás neukrátil o všetky kluby, ukážem vám ich. Celkom dosť, čo? Prakticky okrem prvých angažmá, každú sezónu zmenil Tulio Maravilla svoje pôsobisko. Najúspešnejšiu časť svojej kariéry odohral v Botafogu, kedy sa v sezónach 93 a 94 a 94 95 stal najlepším strelcom brazílskej ligy. Tuliové strelecké schopnosti boli využité aj v reprezentácii Brazílie, za ktorú odohral 14 zápasov a strelil pekných 10 gólov. Celkovo tak zaznamenal 575 gólov, čo hradí medzi elitnú smotánku futbalistov. 9. miesto Ďalším hráčom s rovnakým počtom gólov, ako má na svojom konte Tulio Maravilla, je nemecký zakončovateľ a legenda nemeckého Hamburgu Uwe Zieler. V tomto meste sa narodil, žil a celú kariéru hrával futbal s výnimkou jedného zápasu, ktorý na konci kariéry odohral za írsky Cork Celtic. Uwe prerazil z akadémie v roku 1953 a 10 rokov hrával Oberligu Nord vo vtedajšom koncepte najvyššiu nemeckú ligu. V roku 1963 vznikla už pre nás známa Bundesliga a hneď v prvej sezóne sa Uwe Ziller prezentoval fantastickými výkonmi, keď sa stal historicky prvým najlepším strelcom novozniknutej súťaže. Na konci svojho pôsobenia v Hamburgu strel podotýkam v ligových súťažiach v 476 zápasoch nádherných 404 gólov. Bohatú kariéru prežil taktiež v reprezentácii západného Nemecka, s ktorým sa zúčastnil štyroch majstrovstiev sveta. Celkovo sa jeho strelecká bilancia vyšplhala na totožných 575 gólov. Ako tomu bolo v prípade Túlia? 8. miesto 8. najlepším strelcom histórie je maďarský útočník Ferenc Deák, ktorý behal po futbalových trávnikoch od roku 1940 až 1950. Počas svojej kariéry, ktorá sa odohrávala po v povojnovom období, hral výhradne v maďarských tímoch. Môžem spomenúť Ferenc Vároš alebo Šentilorinci AC. Snáď som to vyslovil dobre. Práve v druhom spomínanom klube zaznamenal v jednej ligovej sezóne krásnych 66 gólov. Celkovo vo svojej kariére zaznamenal 576 gólov. No ako uvádza na zdroj, mohol i streliť aj viac, keďže informácie o počte gólov, ktoré strelil v roku 1945, kedy hrával regionálnu súťaž, nie sú dostupné. 7. miesto Konečne prichádzame možno pre väčšinu divákov ku zaujímavému menu. U mňa to síce neplatí, ale áno, u väčšiny to zrejme pravda bude. Siedmým najlepším strelcom futbalovej histórie je legenda svetového futbalu, ako stále tvrdím, jeden z dvoch najlepších futbalistov v histórii futbalu Lionel Messi. Nebudem tu žiadneho sledovateľa zaťažovať nejakými omáčkami, kedy mal Messi debut a podobne. Ukážeme si len štatistiky, koľko gólov a v akých súťažach nastrieľal. Takže Messi strelil v La Ligue v 418 zápasoch 383 gólov. V európskych súťažiach nastrieľal rovných 100 gólov v 125 zápasoch a v pohárových zápasoch, čiže majstrovstvách sveta klubov a podobne, ich bolo 69. A k tomu pridatáme 65 medzinárodných gólov, dostaneme číslo 617 gólov v 765 zápasoch. Nádherné číslo. 6. miesto. Aké by to bolo, keby sa dvaja najlepší futbalisti v histórii nenaháňali aj v tomto smere? Áno, Cristiano Ronaldo okupuje 6. miesto čiže zatiaľ strelil o pár gólov viac ako Lionel Messi. Poďme sa pozrieť, ako sa mu teda darilo v súťažiach. V ligách, teda portugalskej, anglickej a španielskej, nastrelila portugalská superviezda v 761 zápasoch 573 gólov. V európskych súťažiach, čiže najmä v Lige majstrov, nastrelal v 159 zápasoch rekordných 121 gólov. V ostatných pohárových súťažiach, ako napríklad v Copa del Rey, FA Cup pridal 54 gólov v 89 stretnutiach. Aby som nezabudol taktiež na medzinárodnú úroveň, tam sa bavíme o 85 gólov v 154 zápasoch. Ak by sme si to všetko spočítali, dostaneme 658 gólov v 915 zápasoch. Fuh, 5. miesto. 5. miesto v našom rebríčku obsadzuje legendárny nemecký útočník Gerd Miller, nazývaný aj Der Bomber. Je jasné, prečo tá prezývka. Gerd Miller začal svoju fantastickú kariéru v týme 1861 Nordlingen. Už v mládežnických akadémiách disponoval obrovským talentom, za čo hovorí aj fakt, že v sezóne 1962-63, kedy ešte pôsobil v mládežnickom týme, strelil viac než solidných 180 gólov. Jednu sezónu ešte strávil v spomínanom týme, kde v 29 zápasoch zaznamenal 47 gólov. Potom nasledoval prestup do Bayernu Mníchov, kde strávil najúspešnejšiu časť svojej kariéry. Z klubových trofejí môžeme spomenúť 4 vyťazstva v Bundeslige, 3 vyťazstva v Európskom pohári, čo je predchodca súčasnej ligy majstrov. Pre nás sú však aktuálne zaujímavejšie individuálne štatistiky. Len v samotnej Bundeslige strelil Miller v 427 zápasoch 365 gólov. Ešte obdivuhodnejšie je jeho rekord v národnom týme, kde sa pohybuje nad priemerom jedného gólu na zápas. Presnejšie strelil 68 gólov v 62 zápasoch. Aby sme to zhrnuli, počet všetkých gólov, ktoré zahrňujeme do nášho rebríčku, sa zastavil na čísle 735. U posledných piatich strelcoch vás neukrátim ani o celkový počet gólov v priateľských zápasov. Takže áno, celkový počet gólov, ako uvádza na zdroj, sa zastavil na čísle 1461 gólov v 1216 zápasoch. Pre nás má však väčší význam skôr zmienovaných 735 gólov. 4. miesto Už druhý maďarský futbalista v našom rebríčku. Samozrejme, že ide o legendárneho Ferenca Puškása, ktorý dominoval futbalovému svetu v povojnovom období. I keď väčšina má tohto hráča zafixovaného len ako hráča Realu Madrid, samozrejme, že to tak nie je. Puška začínal v rodnom Maďarsku, konkrétne v týme Budapešť Honved, v ktorom strávil 11 sezón. Po úchvatných výkonoch sa presťahoval do vtedy najlepšieho týmu na svete Realu Madrid – s bielým baletom získal španielský titul 5 krát po sebe, európsky pohár, čiže Ligu majstrov, získal 3 krát. Samozrejme Puška sa len neviezol, ale bol základným kameňom týmu. V Lige strelil 155 gólov v 180 zápasoch, opäť brilantné číslo. Celkovo sa však Puška strafil 746 krát a ako je uvedené, gólov mohlo byť v skutočnosti aj viac. Tretie miesto. Asi všetci sme v rebríčku očakávali meno, pre niekoho najlepšieho futbalistu v histórii Pelého. Niekto by ho čakal možno ešte na vyššej priečke, ako však vyplýva z názvu, prvý by nemohol a inému Brazlečanovi sa predsa len podarilo strediť o pár golov viac. O koho pôjde uvidíte. Skúste si typnúť. Ale späť k Pelému. Ako iste viete, Pelé nikdy neokúsil európsky futbal. Celú svoju kariéru strávil v Amerike, najprv v Južnej, na sklonku kariéry v Severnej. Pelé však hrával len v dvoch kluboch. V rodnej Brazílii spojil svoju kariéru so Santosom, v USA s New Yorkom Cosmos. V reprezentácii Brazílie strelil 77 gólov a získal z ňou trikrát titul majstra sveta. Ak pripočítame tieto góly ku klubovým, dostaneme číslo 767 gólov. Oplatí sa opäť spomenúť aj góly v priateľských alebo benefičných zápasoch. Čiže ak by sme k oficiálnym gólom pripočítali aj tieto, dostaneme presne 1284 gólov v 1375 zápasoch. Úžasné. Druhé miesto. Ako som už spomínal, po futbalových trávnikoch behal jeden brazilčan, ktorý dal gólov viac ako legendárny Pele. O koho ide? Samozrejme, že o Romária. Ten na rozdiel od Pelého spojil svoju kariéru s viacerými klubmi, čo je logické, keďže už hrával v úplne inom období. Postupne si prešiel týmami. Vasco de Gama, PSV Eidhofen, hrával taktiež v Barcelone, Flamengu alebo Valencii. Vyskúšal si taktiež exotiku, keď pôsobil v Katare, ale aj v USA alebo Austrálii. V brazilskej reprezentácii naskočil do 78 zápasoch a strelil 64 gólov. Ak zrátame všetky góly naprieč jeho klubovou kariérou a pridátame k nim reprezentačné góly, dostaneme o 5 gólov viac ako strelil Pele, a to teda 772 gólov celkovo, Vratanie priateľských stretnutí zaznamenal 968 gólov. No opäť tu máme neúplné informácie, čiže áno, možno ich celkovom poňatí bolo aj tisíc. Prvé miesto A konečne sa po vyčerpávajúcich informáciách dostávame k najlepšiemu strelcovi v histórii futbalu. Áno, je to Čech. Jozef Pepi Bican, ktorý sa síce narodil vo Viedni, no myslím si, že jeho národnosť nebudeme spochybňovať, Svoju kariéru odštartoval logicky taktiež vo Viedni, kde pôsobil v Rapide alebo v Admire. Najúspešnejší však bol v Slavii Praha, v ktorej odohral oficiálnych 274 zápasov a teraz počúvajte dobre, strelil 534 gólov. 534 gólov. To je neuveriteľné číslo. A to všetko za jedená sezon. Neskutočné. Po účinkovaní v Slávii odohral sezóny aj vo Vítkoviciach, Hradci Králove a Dyname Praha, Reprezentačnú kariéru musíme rozdeliť na viacero štátov, keďže Bican reprezentoval Rakúsko a neskôr vinou vojnových a politických okolností aj Československo a Česko. Celkový počet gólov sa v oficiálnych zápasoch vyšplhal na neuveriteľných 805 gólov v 530 zápasoch. Bačo čo viac, ešte nám chýbajú údaje z roku 1952, kedy pôsobil Bicen v nižšej súťaži. Ak by sme brali v úvahu aj priateľské zápasy, dostaneme bilanciu 918 zápasov, 1468 gólov. Opäť sa však uvádza, že čísla môžu byť ešte vyššie. Pevne verím, že sa vám toto video páčilo a že ste sa v ňom dozvedeli niečo nové. Ak sa niekedy dostanete do diskusie o najlepšom útočníkovi alebo zakončovateľovi, určite nezabudnite práve na Jozefa Bicana, ktorý je v tomto ohľade úplne najlepším. Ja sa s vami pre dnešok a vidíme sa pri ďalších videách. Nazdar!